Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia. Venujeme sa tu blokovému programovaniu. Čaká nás úloha v časti pozičné rozhodovanie, meno levelu meteoroidy a červie diery. Môžeme použiť 5 blokov, vyzerať máme 4 diamanty. Je jasné, že do tejto modrej červej diery sa nedostaneme normálnou cestou, sa tam musíme iba teleportovať. Najskôr treba ísť pre tento diamant. Tam sa naopak dostaneme normálnou cestou. Skúsime to klasicky, dokiaľ. A tam je naša podmienka, dokiaľ je farba rôzna od modrej. Pokud znamená ak, vložíme to dovnútra toho cyklu dokiaľ, pretože inak by sa tá podmienka vyhodnotila iba raz. Takto sa bude vyhodnocovať opakovanie. Pokiaľ naša pozícia je rôzna, to je tento znak od 5, tak budeme letieť smerom doprava. Ak sa už na tú 5 dostaneme, pokiaľ sa naša pozícia rovná 5, tak musíme zničiť ten meteoroid. Takže dáme výstrel. No a malo by to byť všetko. Skúsime si to. Spusť program. Funguje to. Level je vytvorený tak, aby nám stačilo pohybovať sa iba doprava a potom strieľať v piatom riadku. Dúfam, že si spolu so mnou môžete povedať vakata.